Pani Valéria, ktorá má dospelú dceru, sa už rok a pol učí angličtinu. Je za tým mladý cudzinec. Hovorí anglicky, ako keď toto som nerozumela nič. Dcera pani Valérie je prekvapená. Jej mama študuje poctivo angličtinu len preto, aby sa mohla porozprávať s jej belgickým priateľom. Ja som sa veľmi potešila, lebo som vedela, že už nebudem musieť prekladať celé večery, každý rozhovor pri telke. Najčastejším dôvodom, prečo cestujeme, sú dovolenky a štúdijné pobyty. K nim patrí láska, ktorá na Slovensko priviedla mladého Európana. Milton z Portugalska navštívil rodičov svojej slovenskej priateľky už niekoľkokrát. Komunikácia však stále nie je podľa jeho predstav. Jej rodičia sú starší pár, pre nich je ťažšie naučiť sa cudzí jazyk ako pre mňa slovenský. Študovať cudziu reč je ako šport, treba len cvičiť a trénovať. Každý cudzí jazyk určite rozvíja aktivitu mentálnu. Mladí ľudia sa učia ľahšie, ich rodičia však s tým už môžu mať problém, hlavne keď cudzí jazyk videli naposledy na strednej škole. Väčšinou sa bavia o politike. A ešte mu ti povieš, že ako sa máš? Haváriu, nie? Žijeme v dobe, keď stretnúť cudzinca už nie je žiaden problém, komunikovať s ním však áno. Pre redaktorskú školu Martina Karasová.